Ahojte, vítame vás pri počúvaní podcastu Dvaja v člne. Moje meno je Svatava. Ja som Ivan. A dnes vám Ivo porozpráva o svojej ceste k tomu, ako sa dostal k sebe a ako sa dostal k tomu, aby sme naozaj začali spolu vytvárať náš harmonický vzťah. Tak Ivo, na margo toho, čo sme rozprávali v minulom podcaste, aká bola tá naša východisková situácia, tak čo si vlastne vtedy o sebe myslel? Poviem to takto, to bol taký ten vnútorný môj svet. Takže čo som si o sebe myslel? Nebolo to nič pozitívne. Myslel som si, že nie som dosť dobrý. Bola taká podstatná vec. Že nesplňam očakávania svojej manželky, aj keby som sa rozkrajal, to sme vlastne spomínali aj v minulom podcaste, vyhýbal som sa konfliktom, potlačal som svoje potreby, vlastne všetky ostatné potreby boli dôležitejšie ako moje. Čím viac som sa snažil vlastne to spraviť lepšie, tak tým to bolo horšie. Bolo tam strata energie, motivácie, taká nedôvera v seba, nasranosť, strašná nasranosť. Non-stop som so sebou bojoval, vlastne pamätám si jednu situáciu na margo toho, čo budem potom neskôr hovoriť, že ty si sa ma na balkóne spýtala, že či som niekedy skúšal so sebou nebojovať. Tak keď si na to tak spomeniem, tak v minulosti alebo v tom období vôbec. Proste to tak bolo. Ja som sám sebe bol nepriateľ, tým pádom som bol, ako by som to povedal, že každý potrebuje mať nejaký bezpečný priestor niekde, niečo, a kde sa môže ukryť alebo na chvíľu byť. A vlastne ten bezpečný priestor nebol ani vo mne. Takže bolo to také celé napäté, stresujúce a nič moc. Ako popisujem tu teraz takto veľmi čierne, ale nebolo to také čierne, to sú len proste vypichnuté veci, ktoré sa diali v priebehu rokov, takže nebolo také strašné, ale proste takéto veci som vnímal. No a keď si to teraz takto vymenoval, tak toho teda bolo riadne veľa. No a to som ešte asi zabudol veľa vecí, takže... A keď teraz preskočíme celú tú tvoju cestu, ktorú si prešiel, o ktorej sa ešte budeme dnes rozprávať, tak čo si myslíš o sebe teraz? Teraz neznamená, že problémy neexistujú, problémy existujú stále tie isté, len momentálne sa na ne pozerám asi úplne z iného uhla pohľadu alebo z inej perspektívy. Podstatné je, že nie som na seba nasraný a že viem, že s vecami, ktoré sa mi dejú alebo ktoré stretávam, si viem poradiť a že je to moja proste zodpovednosť a mám na to, aby som s tým niečo vždycky spravil. Už tam není, že nie som dosť dobrý, ale proste, že áno, ja som proste veľa vecí dokázal, veľa vecí som si vedel vyriešiť, veľa vecí som dosiahol. Taká zdravá hrdosť, alebo ako by som to nazval, nie pýcha, ale takéto uvedomenie si, že áno, proste viem sa oceniť. No, ako by som to tak zhrnul. Aj sám seba viem si nájsť veci, ktoré ma tešia, čo som predtým nevedel. A taká tá zdravá seba dôvera. Tak toto je v podstate obrovský shift. Keď takto to vyzerá, že to bolo z jedného dňa na druhý, ale nebolo to. Z niekoľkých rokov procesom strastiplným, ale asi malo to svoj zmysel. No. Tak čo bolo to prvé nakopávatko? Takéto úplne prvé nakopávatko bolo asi keď takéto uvedomenie, čítal som knihu od Canfielda a tam on mal kopec všelijakých tých motivačných citátov, alebo proste bolo to zozbierané z milión kníh
No ale tam bola taká jedna rovnica zásadná, tam, ktorá znela, že U plus R rovná sa V. To znamená, že udalosť plus reakcia rovná sa výsledok. A kúkam, že čo to je, tak som si čítal, on to tam pripomínal, tuším, k počasiu, že keď teda prší a reakcia bude, že budem z toho nešťastný, tak výsledok je, že som nešťastný a budem sa sťažovať, že prší a v tomto zmysle, a to znamená, že jediné, čo môžeme zmeniť, je naša reakcia, a keď chceme mať iný výsledok. A to bol taký ten prvý kontakt s tým, že aha, tak asi ja si to môžem aj sám meniť, že aký bude ten výsledok. Podľa toho, ako sa na to pozriem. A potom teda mi začali chodiť tieto myšlienky a všimol som si situácie a začal som to nejako aplikovať. Ono to nie je, proste je to ťažké si to uvedomiť v tom nejakom tom procese, v ktorej bežného zažívania dňa a pozorovania nejakých reakcií, ale tak nejakých drobnostiach som si to vedel tak vedome otočiť, pozrieť sa na to inak. A jedna taká vec bola, ktorá mi to tak potvrdila, že to tak je napríklad, ja som hľadal, lebo v tom období som čítal strašne veľa kníh a bol som tak dosť zažratý do tejto nejakej rozvojovej literatúry a mal som málo času na to. Tak mohol som čítať len tak po večeroch, alebo moc teda času mi nezostávalo a ja som vtedy začal hľadať, že kde ja viem ešte nájsť nejaký ďalší čas na to, aby som vedel nasať ešte viacej informácií. No a vlastne zistil som, že kedy ja som vlastne sám. No, bude to teda večer, alebo že však chodím do roboty každý deň, mám tam 25 minút času a takisto vlastne idem z roboty, kde mám zase nejaký čas a počúvam tam hudbu. A čo môžem robiť miesto toho? Tak kúkam, že však existujú audioknihy. Tak som si začal púšťať audioknihy v aute, tak som sa vždycky tešil, keď pôjdem do roboty, pôjdem v autom, pôjdem sám a tam mám svoj priestor a môžem počúvať audioknihy a podcasty a všetko možné. No a potom teda cesta naspäť je väčšinou, že nejaká zápcha alebo niečo. Tak som videl tých ľudí okolo seba, akí sú nervózni, že proste stoja v zápche a ja som vlastne išiel z tej inej perspektívy, som sa na to pozeral, že ja mám viacej času na počúvanie podcastov, ja mám viacej času na počúvanie kníh, no a takže to mi tak potvrdilo tú rovnicu, že je rôzne, teda uhly pohľadu sú na tú istú udalosť a niekto sa z toho teší a niekto z toho má úplnú traumu, takže mi to tak nejako zapadlo a som teda vtedy hltal tú všelijakú literatúru a zo všetkého som si niečo vybral. Keď by som mal zobrať ešte nejakú ďalšiu situáciu, tak vlastne ty si začala riešiť vlastne cestu svoju k deťom a teda po tej tvojej ceste, ktorej budeš hovoriť asi budúci podcast, ale tak ja tam niečo načrem, že ty si začala hľadať tú cestu cez seba. To znamená, že nechcela si opravovať deti, lebo však opravovali sme deti už predtým a vôbec to nefungovalo a tak si dospela do štádia, že teda ideš opravovať seba a no, nemyslím ako fyzicky, ale že proste ideš sa venovať sebe a ja som tam vlastne vtedy vnímal, že je to dosť ťažká vec riešiť seba takto do hĺbky, ale vlastne ono to malo ten dopad, že taká situácia, že proste mali tam vrieska, má tie svoje záchvaty 45 minútové, neúpludniteľné a ty si tam stála a len si tam bola a kúkam, že to je nejaké science fiction alebo čo, že jak to dokážeš ustať, čak mne už ide proste vybuchnúť každá bunka vo mojom tele. No a vlastne ono to malo potom ten pozitívny dopad, že mňa si tým fascinovala, že ako si ty vlastne silná v tomto, že toto dokážeš robiť a že naozaj, že keď človek
sa začne riešiť seba, tak tie deti to proste nasajú a to automaticky nejako menia, že oni vlastne sú takéto zrkadlo alebo ten lakmusový papierik, že keď teda začne ten rodič na sebe pracovať ale nechce meniť tie deti, tak ono to nejako samo ide a oni sa menia sami. Takže to bola taká zásadná vec, že to bola taká inšpirácia, ale pre mňa to bolo veľký strašiak, že ja som ešte asi nebol v tom stave, že by som išiel sa do seba takýmto spôsobom nejakým pozrieť, lebo som sa toho asi veľmi bál, že čo tam asi nájdem. To znamená, že moje reakcie sa nejako nemenili, v kuse som bol nervózny a veľa som kričal a nezvládal som to, čo už vlastne ty si na tom pracovala, ale furt som sa proste toho bál, že toto proste ja nedám. V tom období, keďže ty už si bola nabudená, že ja už so sebou niečo robím a prečo ty nič nerobíš? Keďže ja robím. Však toto robím, to robím. Ale to nie je dosť. No a proste, prečo ty nejdeš tiež nejakému terapeutovi a bla bla bla. No a no, prepáč, nejako to inak nešlo mi teraz povedať. No ale proste ten strach ma tam nejako nepustil a vlastne čím viacej si ty tlačila, tým viacej som k tomu ja mal odpor. No a tak som si ja išiel tie svoje podcasty, knihy, čítanie od mentorov všeličoho a mala si moje obrovské uznanie, ale ja som ešte nebol vôbec na toto pripravený, že by som ja niečo takéto riešil. No potom taká ďalšia zásadná vec, bolo kopec ešte iných, ale taká tá najzásadná bola, že teda prišla korona, my sme ostali všetci doma, ja som pracoval len z home officeu, ale my sme boli všetci doma, takže to bolo taká zoologická záhrada a bolo tu veľmi veľa kriku, ja som potreboval pracovať, bolo to šialené aj v práci, nemali sme vlastne kam utiecť, moja stratégia útek do práce vlastne nefungovala, lebo som utekol do práce, ale do druhej izby a tam vlastne všetci ma našli, takže to bola taká veľká motivácia, že čo s tým ako budeme robiť, lebo ako to sa nejako nedalo. A buď s tým teda začneme niečo robiť a sa nejako utužíme, alebo ja neviem. Tak sme s tým začali niečo robiť, lebo obidva sme chceli a vlastne na toto obdobie potom spätne beriem ako to najlepšie a vlastne nás to všetkých zblížilo, aj mňa s deťmi, čo vlastne, keďže ja som stále utekal do tej práce, tak vlastne ja som nemal úplne nejaký veľký ten kontakt s tými deťmi. A teraz som ich viacej vedel navnímať, viacej som si k ním našiel cestu a bolo to super. Takže ešte nejako ma to viacej namotivovalo na sebe pracovať. A vlastne ďalšia vec, ktorá bola pri tej korone, že dostala sa k nám proste psychosomatika, o ktorej sme už vedeli dávno, ale tak nejako viacej sme sa o ňu zaujímali. Takisto sme hľadali nejaký spôsob, že ako si zvýšiť nejako svojpomocne imunitu bez nejakých tabletiek alebo podobných vecí, že proste sú spôsoby, ktoré, neviem, z jogy a zo všetkého možného, dýchové cvičenia a nejakým zázrakom vlastne v tom období ku nám prišiel, teda ku mne, podcast od Wima Hofa. Vtedy som si tuším trénoval angličtinu, tak som počúval všelijaké anglické podcasty a toto ma úplne nejako nadchlo, že wow, že čo to je a kúpil som si knihu a tam som si prečítal, že čo všetko ten človek dokáže a že jak je to možné a tak ja som vtedy mal aj nejak také dlhoročné problémy s nohami, že mi trhali, keď som bol proste extrémne vystresovaný. Tak to bolo dosť šialené, po večeroch mi v kuse trhali nohy a nikto mi to nevedel vyriešiť. Tak vlastne vyskúšal som studenú sprchu, čo teda vôbec mi nebolo príjemné, ale zrazu vlastne toto zmizlo, som si to uvedomil až neskôr, že však ale ty už to nemáš. Že jak nemám? Však ti netrhajú nohy. Aha. No a vlastne to sa vždycky dialo po tej sprche.
Začal som teda aj s tými dýchovými cvičeniami, potom mi to nejako nestačilo, lebo sa mi zdalo, že to nerobím dobre a v tej knihe nič nebolo napísané, tak som si našiel kurz u Viktora Schillera a ten to tam vysvetlil komplexne aj s fyziológiou, so všetkým, jak to pracuje, proste bolo toho veľa a tam som proste išiel do fakt studenej vody, tam bola chladnička s ľadom, kde boli 4 stupne a ja zrazu vlastne keď som do toho vliezol, tak som po x rokoch sa mi úplne vypla hlava a vlastne bola úplne prázdna a bol som len ja. A to bol taký magický moment, že vlastne cítim každú bunku svojho tela, hlava mi nič nehovorí a som len ja. A teraz tak proste som začal robiť toto, namotivoval som aj Svaťu a išli sme potom spolu prvýkrát do jazera niekedy v decembri a bolo to super, mali sme nejakú spoločnú aktivitu, proste každý týždeň sme išli v zime do jazera ako rodina. Deti zabalené v zimných veciach a my v bundách plavkách. a my v plavkách a v jazere. To bolo super. A takisto mi to dalo strašný kľud a nejakú zase ďalší nástroj na to, ako sa vrátiť vlastne z toho stresu naspäť. Takže to bola taká zásadná vec pre mňa a vlastne z toho celého mi ostalo už len pobyt v studenej vode. Neviem, prečo som prestal s tými dýchovými cvičeniami, ale častokrát vieme, že presne čo máme robiť. Úplne presne vieme, že toto by som teraz mal urobiť, lebo toto mi pomôže a aj tak to nespravíme. No tak ja som to žiarivý príklad, lebo ja viem veľa vecí, čo by som mal robiť a aj tak ich nespravím. Takže už som prestal riešiť, že prečo to je tak a proste je to tak. Potom neskôr som išiel na ďalší kurz Viktorovi Schillerovi, čo bol PACE 2, to bolo vlastne o nemyslení a tom, ako to bol taký nastavový kurz proti vyhoreniu a tam som vlastne pochopil, o čom rozpráva v knihe Sila prítomného okamžiku je Kartole, lebo to je proste kniha, to je tak napísaná, že tomu podľa mňa nerozumie nikto, ale vlastne keď to človek zažije, tak presne vie, o čom rozpráva. Takže to mi veľmi pomohlo zase v pracovnom živote, že vtedy som riešil niečo, nejaké situácie, s ktorými to pomohlo. Ďalší nástroje som si nejaké našiel. Áno, poznali sme nástroje, poznali sme, čo nám pomáha. Potom prišla nová životná okolnosť, ktorá nás preverila v praxi, teda ako to máme už nastavené, ako to máš aj ty nastavené, a to bola diagnóza nášho syna, morbus pertes, ktorá sa teda našťastie nakoniec nepotvrdila, ale na 2 roky nás to teda statne preverilo. Hej, preverilo. Bolo to dosť náročné obdobie. Ja som tiež to mal tak nejako v hlave, že čo teraz s tým, a bolo tam kopec strachov a vlastne tiež som sa k tomu nevedel nejako postaviť a potom ste išli do Kováčovej na takú dlhšiu dobu a ja som mal ešte stále aj po tom všetkom, čo som teda sa snažil absolvovať, tak som mal furt v hlave, že či sa dokážem postarať o deti, a že či som dosť dobrý a všetky tieto veci okolo toho. A teda zostal som doma s malou, vy ste išli do Kováčovej a ja som mal potrebu zase byť všade 100%, to znamená v práci 100%, všetko stíhať, všetko zvládať, riadiť tým a takisto vlastne byť 100% doma, aby ona nemala pocit, že teda je tu sama a že byť pre ňu ten najlepší otec. No a to bolo také dosť šialené, lebo tým pádom som lietal jak handra odtiaľ tam a vlastne som sa nezastavil. A teda prejavilo sa to na fyzickej vrstve, čiže už predtým som mal nejaké ťažkosti s chrbátom a teraz sa to teda prejavilo úplne naplno s tým, že teda mal som toho asi naloženého dosť, čo som si naložil
všetko som chcel zvládať a teda mal som prasknuté 2 platničky a už to bolo v takom dosť zlom stave, takže som sa už ani poriadne hýbať nevedel, čo vlastne mi vôbec nepridalo na nejakej mojej sebadôvere a vlastne ten môj vnútorný svet bol ešte ponurejší, lebo vlastne už som nebol len nejako myslí mentálne neschopný, ale už som bol aj fyzicky neschopný. A to bolo také dosť nepríjemné a až som sa nejakým spôsobom až zrútil sám sebe, že to už akože prečo. Že celý čas tu snažím zo seba niečo teda dostať a dostal som sa akurát tak do postele. Takže tam vlastne prišlo k tomu, že teda asi nie je niečo v poriadku, ale teda to, čo som doteraz robil, asi nie je dosť, alebo nerobil som to, čo som mal robiť, keďže som to potreboval pocítiť až takou bolesťou, ako som to pocítil. A teda tie príznaky boli už dávno, ale tak ja som ich dosť ignoroval. Tie príznaky boli napríklad ten strach, ktorý sa vlastne zmotňoval do niečoho fyzického, už reálne napríklad do tých sršňov bol úplne panický, ja som ich videl všade, jedno leto som nedokázal vlastne ani chodiť von poriadne, to bolo extrémne stresujúce pre mňa a ja som stále hľadal, že z čoho to pochádza, prečo to tam je a čo s tým mám vlastne robiť. Ale vtedy som skúsil aj terapiu, aj koučov, aj všetko možné, ale stále to tak nejako nebolo na takej úrovni, aby som s tým bol OK. Takisto vlastne tie problémy s chrbtom neboli náhle, to proste bolo už dlhodobejšie a aj tak proste na chvíľku som si oddychol a zase som vhúpol do toho, takisto ako to bolo predtým. Stále som chodil cez seba, proste seba som mal úplne na poslednom mieste. Ja nie som dôležitý, dôležité je všetko ostatné, aby som ja vlastne naplnil očakávania všetkých okolo mňa. A ja si tiež pamätám na to, že sme sa o tom, teda často sme sa rozprávali, také tie naše balkónové rozprávania, ktoré milujem. Ako vážne ich milujem, tak a mi veľmi pomáhali, tak si sa ma spýtala vtedy, pamätáš si tú vetu? A kde si v tom ty? No, a to bola tá veta, ktorú som absolútne nechápal, že čo vlastne mi tým chceš povedať, že ja som tu. A vlastne som mu pochopil až úplne neskôr, tak som niečo musel začať robiť. Lebo vlastne ten stav, ktorý bol, už aj teda na tej fyzickej úrovni, bol na tom tak zle, že vlastne potreboval som spraviť niečo zásadné a čo mi prišlo vtedy do cesty, teda už mi to prišlo dávnejšie, len ja som to ignoroval, teda prišlo to od teba, vlastne z tvojich nejakých kruhov, že existuje nejaká podporná mužská skupina, teda ja som sa stretával vlastne stále s tými istými ľuďmi, bol som len s rodinou a v práci a vlastne potreboval som zmeniť aj teda to bola jedna z tých zásadných vecí, čo som ešte nespravil, teda všetko, čo som doteraz spravil, asi nepomohlo, tak som potreboval spraviť niečo iné. Tak mi došla tá mužská skupina nejakým spôsobom do cesty a ja som teda vtedy povedal, že tak ja to teda skúsim, zavolám mu. Vtedy som bol v takom dosť zlom stave, že ja som mal som v hlave, že dosť veľa som počúval podcasty pre mužov, kde sa stále rozprávalo o tom, ako muž musí mať cieľ, ako musí byť pevný a chrániť a
a neviem čo všetko možné a vlastne ja som to nemal, aspoň z môjho pohľadu. A ma to nejako tak až demotivovalo, že úplne som bol opustený. Proste taká kvopka nešťastia. No a tá kvopka nešťastia bola vlastne už asi taký ten pokraj depresie. Takže vrátim sa naspäť. Dostal som sa teda k nejakej podpornej mužskej skupine a tam som zistil, že teda nemám len ja takéto všelijaké myšlienky a stavy a že tak asi takto fungujú aj iní muži a bolo to také oslobodzujúce, bolo to bezpečné prostredie, mohol som tam povedať hocičo, proste neboli to ľudia, s ktorými som sa bežne stretával, mali sme to na nejakej pravidelnej báze. Potom zo do okolností som sa dostal, teda sme sa stretli s Vládkom Lindvejom a ten mi porozprával o svojej ceste, čo mu vlastne na tej ceste veľmi pomohlo. Bolo iná mužská skupina, čo bolo ale v Čechách, to bol 1,5 ročný kurz, mužská síla a že jemu to teda tak zásadne zmenilo život a vnímanie, že proste na to nedá, proste mi to odporúčil. A teda ja som sa dočítal, že o čom to vlastne je a mi to dávalo obrovský zmysel, že niečo tak komplexné a hlboké, že to je vlastne presne čo v tejto chvíli potrebujem. A medzi tým teda som natrafil na lekára, ktorý mi dal dokopy chrbticu, čo bolo úplne zázrak. A vlastne ja už som tam išiel s tým, že už som vedel normálne fungovať. No a potom teda nastal ten rok tej hlbokej revízie samého seba a vlastne to som vtedy úplne potreboval. A mi to dalo veľmi veľa. Keď si to tak spätne pozriem, tak to bola asi najlepšia investícia v mojom živote, ale pre mňa. Našiel som tam kopec úžasných ľudí, z ktorých beriem ako rodinu a som neveril, že také nejaké prostredie a vlastne niečo takéto existuje, čo môže takto zásadne zmeniť proste človeka s depresívnym stavom skoro strateným sám sebe a vlastne tam som našiel to, čo som potreboval. Ako ja niekedy hovorím, že vlastne tebe to zrušil si svoju identitu, zbúral si celý dom až do základov a si ho potom začal znovu stavať. No, to bolo to, že niečo zásadné musím so sebou spraviť. No, tak som spravil až teda že nič zásadnejšie si asi neviem predstaviť. Čo si sa vďaka tomuto kurzu dozvedel o sebe? Čo si tam našiel? Alebo čo si na novo vybudoval? V takom jednom slove seba. Ale bolo to teda komplex viacerých vecí. Napríklad, že existujú nejaké hranice a že ja ich mám tiež a to, že proste som ich dovolil niekomu prekračovať bežne, že nie je úplne OK a vlastne na základe toho sa diali všelijaké iné veci vo mne. Takisto, že dokážem oveľa viac, ako si dokážem predstaviť, tak teda tam bolo veľa skúšok, ktoré som neveril, že niekedy by som dal a úplne v pohode. A taká zásadná vec bola vlastne to, že takéto uvedomenie toho, čo vlastne ma dávalo predtým celý čas dole, že toto sa mi stalo, hento sa mi stalo, takto fungujem a tak ďalej, tak vlastne, že to celé vlastne mi dalo potom zmysel. Že všetko, čo sa vlastne v mojom živote stalo a čo sa dialo a všetky tie situácie, ktoré som zažíval, tak vlastne sú v poriadku a ja som ich mal zažiť, lebo proste ma to
formovalo a kvôli tomu som teraz tu a som taký, aký som. A tam som si uvedomil, že ja by som nevymenil nič. Nič z toho, čo som za celý život zažil a na čo som nadával, čo bolo proste ťažké, tak ja by som to nevymenil za nič, lebo vďaka tomu som tu. A čo som tam ešte také našiel je, že takú tú pevnosť, tak prevzatie zodpovednosti za svoj život, ale tak naozajstné, že nielen, že o tom hovorím, ale proste to tak vedome beriem, že jasné, však ako, prečo by som sa mal sťažovať ako na niečo, však som tu a teda viem s tým niečo robiť. Keď mi niečo vadí, alebo keď niečo chcem, alebo keď sa mi niečo nedarí, tak to proste nikto za mňa nespraví, ja si to musím spraviť. Takže toto bola taká zásadná vec. Našiel som tam sebelásku. To je veľmi zásadná vec pre mňa, lebo ja som sa nenávidel možno v mojej vnútornom nejakom tom ponímaní seba v tom celom procese predtým, že som sa rád. A ja som tam zistil, že vlastne tá úroveň sebalásky je priamo úmerná môjmu zdravotnému stavu. Môjmu. A prečo vlastne sa mi diali tie veci, mi to tam potom nejako docvaklo, že teda keď si 4 dní v lese sama a nemáš čo robiť, tak ti docvakne veľa vecí. A to bola fakt zásadná vec pre mňa. Takisto tak, že ja sám sebe môžem veriť, že ja som dokázal v živote kopec vecí, proste, že sa na seba viem spoľahnúť, že si môžem dôverovať. A hlavne som tam nehal strach. A nehal som tam nasranosť na seba. To bolo veľmi zásadné. Lebo ja som si až tam uvedomil, že ja som non-stop na seba nasraný celý život. A keď som z toho Vision Questu odchádzal, tak to tam nebolo. Proste to odišlo. Už to tam nie je. A nie som na seba nasraný. Ako vnímaš zo svojho pohľadu, že táto tvoja individuálna cesta, alebo tento tvoj rast, to uvedomovanie si seba, to, čo si teraz vymenoval, aký to malo dopad na náš vzťah, na našu rodinu? No v zmysle závislosť, čo znamená, že z mojej strany to bol zo začiatku určite nejaký závislý vzťah. Keďže som prevzal zodpovednosť za svoj život, tak tam nepatrí byť závislý na niekom inom. A je to takéto prirodzené, že proste, že jasné, však prečo by si mi ty proste mala, ja by som od teba mal očakávať, že ty budeš plniť všetky moje potreby a ja čo budem robiť. Takže takéto, že sme spolu, ale vlastne neočakávam, že teda ty ma budeš robiť šťastnou, lebo ja sa mám spraviť šťastným a viem, čo ma robí šťastným. Takže napríklad mňa robí šťastným, robí teba šťastnou, takže, alebo kopec iných vecí, to proste také, nedá sa to úplne popísať. Takisto ja som prestal kričať na deti už tuším po prvom víkende, čo som tam začal, že ja som vlastne za celý ten rok tuším nezakričal na deti. A to bolo také automatické, že to som nad tým nemusel ani rozmýšľať, že tak podvedome to išlo, že som to nepotreboval. Začal si mi viac argumentovať. Začal som ti viac argumentovať, áno. Že vlastne tá nekonfliktnosť, ktorá tam bola na začiatku a to takéto branie si všetkého na seba, tak to tam nejako zmizlo, to je asi z toho sa moc netešíš, možno sa tešíš, ale to je jedno, ale ja som s tým úplne v pohode, že ale potom podľa mňa o tom to je, nás to potom posúva, lebo nie je to jednostranné, je to proste, a tam nie je žiadna nejaká agresivita alebo vyčítanie alebo niečo, to sú proste len nejaké fakty, že proste ty to máš tak a ja to mám tak a teraz čo s tým spravíme, aby sme to mali spolu dobre. No, takže
Áno, aj toto. A čo ešte ty tam vnímaš? Ja to nejako neviem vnímať, lebo to tak berem nejako automaticky. Ja ťa veľmi obdivujem za to, na akú cestu si sa dal. Pretože teraz naozaj si muž, po akom som vždy túžila. Trvalo to len pár rokov. A veľa vecí som potrebovala ja zmeniť, aby si sa ty mohol stať tým mužom a mohol si mať ten priestor k tomu svojmu sebarozvoju. Takže každý z nás si myslím, že no to bolo tak synchronne, tak... lebo však ty si ma v tom podporovala, možno niekedy až moc, ale vlastne vždycky si tam bola a proste si mi nepovedala, že to je blbosť, alebo si mi na narodeniny kúpila nejaký kurz, proste a teda ja som ho využil naplno, alebo si mi kúpila kouča a ja som ho využil a proste v tej chvíli mi to pomohlo proste s tými situáciami, ktorými som sa stretával a stále si tam bola a videla si vo mne to, čo som ja nevidel, ja som to nechápal a vlastne neskôr som to pochopil, že ale ja som ti za to vďačný, že si to nejako nevzdala alebo že proste s ním sa nedá rozprávať, lebo on nič nevidí a ale no, tak to nejako sa vyskladalo a vyskladalo sa to úplne super. A vyskladalo sa to, tak sa to vyskladalo. To neznamená, že ja teraz nemám s ničím problémy. Mám ich stále a mám ich veľa, ale už sa nepozerám z tej strany, z ktorej som sa pozeral predtým, ale úplne aj z inej. A potom to je to, že tie reakcie sú iné a tie veci sa potom dejú inak. No a potom sme si dali spoločnú cestu. Sme si dali spoločnú cestu do Portugalska, kde sme sa zase pozreli trošku inak na seba, z inej perspektívy, z iného uhla. Ale to je možno, že na niečo úplne samostatné. Asi hej. Tak ja ti ďakujem veľmi pekne za to, že si priniesol poslucháčom svoju cestu, ktorú ja veľmi obdivujem. Ďakujem. A si pre mňa veľkou inšpiráciou, ako si sa dokázal do toho obuť. A veľmi, dobrú podporu. A veľmi si to vážim. Tak ďakujeme za počúvanie a tešíme sa na vás pri ďalšom podcaste. Ahojte. Ďakujeme, čaute.